podvečer. Vážené predsedníctvo, milí hostia, dovolte mi, aby som vám formou tejto kazuistiky odprezentovala, čo bolo príčinou dysfunkcie myokardu u nášho dieťaťa. V úvode išlo o dvojmesačné termínové eutrofické dojča, ktoré bolo bez perinatálnej patológie, s bezvýznamnou rodinou a osobnou anamnézou, ktorého ťažkosti začali pod obrazom akútneho respiračného infektu, prejavujúceho sa kašľom, ku ktorému sa neskôr pridružili febrility. Pre neúspech ambulantnej liečby cefuroxínom a pri súčasnej intolerancii perorálneho príjmu bolo dieťa hospitalizované s RTG obrazom oblistenej bronchopneumónie v spádovej nemocnici. V laboratórnom obraze dominovala stredne závažná metabolická acidóza a dieťa bolo vlastne liečené ďalej parenterálne antibioticky a symptomaticky. Napriek tomu došlo počas tretieho dňa hospitalizácie k progresii dyspnoe, desaturácii, apnoe a systóliou s následnou kardiopulmonálnou resuscitáciou, po ktorej bolo dieťa preložené na našu kliniku pediatrickej anesteziológie a intenzívnej medicíny do Košíc. Pri prijatí k nám bolo dieťa orotracheálne intubované, pokračovali sme v umelej pľúcnej ventilácii a skutočne boli prítomné neprízvučné chropky a tiché srdcové ozvy a zlé periférne prekrvenie. V laboratórnom obraze dominovala pokračujúca závažná metabolická acidóza napriek predošlej korekcii bikarbonátmi a elevácia kardiošpecifických enzymov. Najmarkantnejším nálezom bolo však nález kardiomegálie, po ktorom napriek negatívnemu elektrokardiogramu nasledovalo kardiologické vyšetrenie, ktoré odhalilo závažnú dilatačnú kardiomyopátiu s hypokinézou interventrikulárneho septa, zadnej steny ľavej komory, dilatáciu ľavej komory s nízkou ejekčnou frakciou. Ordinovaná bola komplexná liečba kongestívneho srdcového zlyhávania, po ktorej došlo k klinickému zlepšeniu, ako je to aj patrné z uvedených diagramov hrudníka aj k ústupu kardiomegálie. Štvrtý deň hospitalizácie však došlo k inverzii VLNT v hrudných zvodoch 4 až 6 a k tlakovej nestabilite, pre ktorú bolo nutná inotropná podpora dopamínom a periférnou intravenóznou linkou. Vzhľadom k tomu, že bolo dieťa klinicky nestabilné a boli aj nevyhovujúce letové podmienky, preklad do detského kardiocentra žiaľ nebol možný. Po prechodnej úprave krvného tlaku došlo 5. deň hospitalizácie k ďalšej cirkulačnej nestabilite, k progresii a kardiálnej dekompenzácie a preto sme po konzultácii s detským kardiocentrom a zabezpečení centrálneho venózneho katétra a invazívneho monitoringu tlaku zamenili dopamín za adrenalín kontinuálne. Na naše veľké prekvapenie však dieťa vyžadovalo veľmi vysoké dávky adrenalínu s nedostatočnou klinickou odpoveďou napriek optimálnemu centrálnemu venóznemu katétru. Preto sme boli vlastne nútení špekulovať ďalej a do liečby sme pridali selektívny inhibitor fosfodiesterázy 3 s inodilatačným účinkom a síce mylínom. Pri tejto liečbe s postupným vytitrovaním optimálnych dávok sa nám dieťa podarilo cirkulačne i tlakovo zastabilizovať a za konečne priaznivých letových podmienok sme dieťa na 7. deň transportovali na oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny detského kardiocentra do Bratislavy, kde pokračovala ďalšia diagnostika a kde až CT angiografické vyšetrenie odhalilo príčinu dysfunkcie myokardu nášho dieťaťa, ktorou bol anomálny odstup ľavej koronárnej artérie z pľúcnice, ako je to vlastne aj patrné na tomto skene, pričom opakované echokardiografické vyšetrenia na našom pracovisku aj v detskom kardiocentre neboli priekazné pre túto diagnózu. Nasledovala operačná korekcia, po ktorej došlo k kompletnej úprave hemodynamických parametrov. Anomálny odstup ľavej koronárnej artérie je vzácna vrodená srdcová chyba, ktorá sa najčastejšie vyskytuje izolovane. V typickom prípade ľavá koronárna artéria odstupuje z pulmonálneho sinusu, eventuálne z niektorej z vetiev pľúcnice, pričom pravá koronárna artéria je vynutá, dilatovaná s početnými interkoronárnymi anastomózami, s postupným vytvorením arteriovenóznej fistuly a ľavopravým skratom. Ischémiou postihnutý príslušná oblasť myokardu sa mení väzivovým tkanivom, pričom nastáva dysfunkcia myokardu, dilatácia, vlastne porucha kinetiky a následná dilatačná kardiomyopátia. Čo sa prejaví vlastne aj v RTG obraze, ako to bolo aj u nášho pacienta, kardiomegáliou, preto aj dôležité v súčasnosti na výpočet kardiotorakálneho indexu.
Typický elektrokardiogram s nálezom anterolaterálneho infarktu myokardu s patologickými kmitmi Q s eleváciou alebo depresiou ST segmentu v zvodoch 1 AVL a hrudných zvodoch 4 a 6. Ako to býva popisované u nášho pacienta počas celej hospitalizácie v priebehu celého tejto hospitalizácie teda vykreslený nebol. Echokardiograficky bola teda aj u nás zaznamenaná výrazná dilatačná kardiomyopátia, pričom vlastne samotný echokardiografický nález, pri ktorom sa potvrdí anomálny odstup ľavej koronárnej artérie, je postačujúci k diagnóze a k následnej operačnej intervencii, ale podobne ako to bolo aj u nášho dieťaťa, často je nutná až ďalšie vlastne vyšetrovacie a invazívne zobrazovacie metódy, ako je CT angiografia a prípadne selektívna koronarografia, ktorá túto diagnózu potvrdia. Z klinického obrazu dominujú známky ischémie s kardiálnou dekompenzáciou už v prvých týždňoch po narodení a 90% úmrtnosť, pokiaľ dieťa nie je operačne riešené. Pričom operačná chirurgická vlastne revaskularizácia je jediným kauzálnym riešením tejto vrodenej srdcovej chyby a tá sa vlastne realizuje formou reimplantácie ľavej koronárnej artérie alebo arteriokoronárnou anastomózou. Záverom je nutné zdôrazniť, že v rámci diferenciálnej diagnostiky akútneho respiračného zlyhania je vždy nutné vylúčiť kardiálnu dekompenzáciu bez ohľadu na to, aká príčina ju vyvolala. A slúžia nám na to klinické príznaky, laboratórne nálezy a z tých neinvazívnych zobrazovacích metód dostupných aj v spádových nemocniciach echokardiografia, následne zhodnotenie závažnosti kardiálneho stavu. Iniciálna liečba spočíva vo veľmi citlivom doplnení intravaskulárneho objemu, inotropnej podpore a úprave vnútorného prostredia s cieľom zabezpečiť dostatočnú cirkulačnú stabilitu a perfúziu životne dôležitých orgánov a periférnych tkaní a v neposlednom rade určite dôležité neopomenúť aj efektívnu komunikáciu s špecializovaným pracoviskom. V našom prípade to bolo Detské kardiocentrum, ktorému sa chceme poďakovať za spoluprácu a následne transport pacienta v stabilizovanom stave za účelom ďalších vyšetrení a liečby. Ďakujem za pozornosť.